Mesto Trnava obnovuje tradíciu ocenení pre výnimočné osobnosti a kolektívy v oblasti vedy, techniky, kultúry, športu či spoločensko-politických vzťahov. Kandidátov na čestné občianstvo, cenu mesta Trnava, uznanie za zásluhy o rozvoj a reprezentáciu mesta, pamätnú plaketu primátora či pamätnú tabuľu, bustu alebo pomník môže verejnosť navrhnúť do 31. októbra. Jediným kandidátom na post rektora Trnavskej univerzity je vo štvrtom kole volieb Miloš Lichner. Na Trnavskej univerzite neúspešne volia rektora už od marca minulého roka. V predošlých troch kolách nikto z kandidátov nezískal potrebnú nadpolovičnú väčšinu hlasov. Počas uplynulého víkendu si naša redaktorka Natália Tramitová povedala áno so svojím dlhoročným partnerom Petrom. Mladomanželom Hudecovým prajeme veľa lásky, úcty, rešpektu, podpory a šťastia na spoločnej ceste životom.